Dobrý deň, takže máme tu asi druhú časť tejto hry, tohto kozieho GTAčka, hej. Máme tu novinky ohľadne reálneho života, hej, taktiež, rozbil som si displej, hej, na mobile, takže už je taký mierne popraskaný, ale nevadí. Ideme hrať, ideme zisťovať, čo sa dá robiť ďalej. Minule sme zistili, že vieme lietať s týmto a že sme išli do toho chrámu. Hej. Takže skúsim sa tam pozrieť ešte, že tam, kde je tá koza, hej, že čo, dobre, skúsim tam vyletieť. More. Dobre. Spoj niečo. Ok. Ej. Som tu, hej, takže... Je tak? No, toto je zaujímavé. No, takže tak, neviem si najprv zmeniť. Takže tak, ideme preskúmať trošku tento tu terén, hej, lebo tak proste počujem, hej. Počkaj, to musím to robiť. No tento traktor skúsim preskúmať, čo, hej. Čo tu ako, hej. Dobre, to asi nič, tu s tým veľmi nespravíme. A tak toto som zhodil. Takže tak. Čo je tu? Tak to... Nový skin máme, hádam, že? A jaj, to je trofej. Čo? Kde sú tie veci, čo tu boli? No, táto jedna a tá druhá. Tá zlatá. Okej, neviem, ale to je jedno. Neviem, ešte niekde inde. Dobre. Minule, keď som bol akože offline, hej, tak som objavil túto šmykačku, ktorá vyzerá byť celkom zaujímavá. A
A je, len som sa na ňu nejako nedostal vtedy, hej, takže uvidíme teraz. Ďalšia trofej. 8. Skúsime sa znieť pustiť a uvidíme, čo sa stane. Reálne na trampolínu neskočím. No. Teraz už sa pokúsime nezletieť. Tak to je skvělé. OK. Takže tak, ešte, čo som tu nejako nedostal sa, alebo nepreskúmal poriadne, tak sú domy. Áno, domy. Do ktorých sa očividne nedá dostať. Nedá, dobre. Je tu taký jeden dom, áno, ten, ktorý má otvorené dvere, tak si ideme do neho pozrieť. Možno tam bude dáka trofej. To je bežiaci pás. Tento debil tu ešte utekl. A akože druhé poschodie tu není. Čakaj. Aký tam majú setup, sa idem pozrieť. Hej. A tu je trofej. Dobre, len tak monitor. Takže tak. Čo je tu ďalej? Tam je ďalšia taká stavba, tam sa idem pozrieť a tam tiež bude ešte taká trofej, takže tak. Zdravím. Ešte ďalšia by tu mohla byť. Dick. Môžem tam že doletieť? Človek! To je to. Yes! Tu není. Dobre, spal som. No, takže to by bolo asi všetko pre tento diel, hej. Potom tu sa dostanem do tohto tunela, za ktorý sa platí, tak možno zaplatím, hej. Keď to bude 20 lajkov, 20, hej, neviem, 30 lajkov, hej. Tak vôbec nejaké bude mať, takže tak, no. Takže bye bye.